Zdravím všetkých, tu je zase Anonym pri vás. Dneska si zahráme zase Eurotrack. Ako vidíte, som si zmenil kamión, pretože dneska si zahráme multiplayer. A v multiáku mody neplatia. Takže asi takto zatiaľ vypadá moja garáž. Časom ju vylepšíme. Ako vidíte, sú to ostatní hráči. A dneska vyskúšame, že ako tí hráči asi jazdia. Pôjdeme sa teraz pozrieť do servisu, či nemáme nejaké nové veci podomknuté. Dúfam, že nebude lagovať server. A veci si asi nemôžeme dať žiadne. Dáme si akurát značku. To je asi všetko. Nevadí. Ja sa asi trošku zosilním. Dúfam, že ma bude dobre počuť vo videu. Zoberieme si nejakú zákazku a pôjdeme jazdiť. Z Bratislavy. No a šiel by som do Salzburgu, minulo to tam bolo zaujímavé, keď jeden nevedel tam nacúvať s návesom. Dáme si toto. Som to mohol prezať druhou stranou, nevadí. No tak tomuto hráčovi to parádne láguje. Kokos, to sa za ním ani nedá ísť. Moja ubohá trúba. Normálne sa za ňou hanbím, že to ani netrúbi. Ty kokos, no to je... To sú tie superové... To sú tie superové dedinské internety, ty kokos.
takéhoto oného, keby som našiel na diaľnici, tak asi by ma trpel. Aspoň sa pozrieme, či bude vedieť cúvať. Je tu no collision zóna, takže teraz v pohode môžem cez neho prejsť. Takže máme náves. No náhodou cúvať vie. Asi to ešte zastavím. Pozrieme si mapu, že kde nás to ťahá. Včera som išiel cez tieto krkahaje. Eurogoodies. Tak povede. Dúfam, že nás nebudú hnevať lady. Ten multi aj niekedy dosť dobre začne lagovať. Ja si trošku vybabrem so systémom. Aby som nemusel čakať v zápche. Tak si trošku obíme, spravím obchádzku. Som sa rozhodol, že budem jazdiť podľa predpisov, viac menej. V Mulťaku je obmedzená rýchlosť. V meste na 60, na diaľnici na 110. Nakoľko mám ja slabý kamión, takže zbíja sa to strašne pomaly. Uvidím, koľko nám bude trvať jedna cesta, po prípade by som chcel stihnúť aspoň nejaké tie dve. Pre zmenu teda žiadna zápcha není. A teraz by nás to už mohlo pustiť na tých 110. Som mohol pustiť aj nejakú hudbu na cestu. Žiadnu nemám v Eurotracku teraz, takže asi nič z toho nebude. A keď budem natáčať ďalšie video, tak sa pokúsim tam hodiť nejakú hudbu. Priamo do hry, aby som mohol pustiť. A vyskúšať, či by to lagovalo.
kto ide proti nám. Teraz týmto. Dúfam, že nenatrafíme na niekoho proti smere. Nejaký kamion je za nami? A kadiaľ ideš? Odbočuješ? Všetci ma zdravia, to sa mi páči. Prečo nám nefunguje chat zase? To je vynikajúce, zase nám nejde chat dneska. Vyskúšam zastaviť. Toto je fakt super. Dneska to bude bez chatu. No nech sa rozbehne táto kraxne stará. Vývojári dobre popracovali na tejto hre, že už sa fakt nakláňa aj kabína. Na začiatku to vôbec nebolo v tej hre. Je to o dosť reálnejšie. Čo to vlastne vezieme? Jablka 20 tón. Očakávanie. Štvrtok 28, 22. To stíhame v pohode. Ale fakt by som chcel do toho lepší motor. Nejako málo ľudí je tu dneska, sa mi zdá. Uvidíme, čo bude v Salzburgu. Ale určite najväčšie lagy budú v Rotterdame. A tam sa tiež niekedy pôjdeme pozrieť. Ale neviem, či to dokážeme natočiť tam. Paliva máme dosť, máme plnú. Dojazd ešte 2000 km, to je pohode úplne. Asi sa kvôli tomu všetci zdravia, že nejde ten chat. Dúfam, že to admini vyriešia.
Normálne som prekvapený, že tu žiadne kamiony nejazdia. Sme sami na tejto diaľnici zatiaľ. Teraz niekto ide proti nám. A do riti. Tak toto som nečakal, že keď to mám zapnutý, ten list, že sa nebude dať kerovať. To pekne nariť, pretože taký ide tak šlo. Tí, čo máte kúpený Eurotrack, tak niekedy by sme mohli spolu zahrať. Dosť možno, že budem natáčať aj také videá, že s niekým budem hrať a budeme jazdiť. A chcel by som nahrávať také dosť aspoň hodinové videá. A fakt by mohol ísť rýchlejšie ten kamión, lebo toto bude strašne dlhé video asi. Koľko nám ostáva do Salzburgu? 163 km. A teraz to napríklad ide s tým mestom. Fakt by ma zaujímalo, prečo nie je chat. No nič. Sorry, kámo. Však ja ťa raz predbehnem. Ty kokos, ale... Nauč sa jazdiť. Z pruhu do pruhu. Keby sa chcel niekde vysypať. Aspoň by sme mali pozábať. Keby som tak do neho narazil. Ja to trošku poblikám. Nezrýchli. Ak nás vybúra, aspoň bude mať ukaz na report, takže keby tak vedel, že natáčam a chcel by ma vybúrať, tak by aspoň dostal ban. No, nejde nič riskovať, idem vedľa neho. Ten blikal, tak dosť možno, že nebude nejaká havárka. To dúfam, že nie. By to znamenalo ďalšie zdržanie. To je strašná nevýhoda, že je obmedzená rýchlosť na 110, takže ani prebehnúť nemôže. Ale oproti tomu, čo sme ho videli v meste, ako mu to lagovalo, tak vidíte, že k tomu toto ide plynule. No, konečne odbočujem. Ešte 69 km. Iba
nebude mať otvorený nový Mercedes, tak si asi kúpim Mercedesa, pretože čo som videl, tak väčšinou každý s tým jazdí. Ešte, že nemám zapnutú simuláciu únavy, lebo fakt by to trvalo strašne dlho. A zase sme sami na diaľnici. Sa mi zdá, že ono to ukazuje 500 metrov odo mňa kamióny, čo sú. A na pumpe niekto mohol byť. Väčšinou tam stoja nejaký. A tu nič. No, budeme schádzať. Tam bola, že 40, ju určite dodržovať nebudem. Keď môžem ísť 60, tak pôjdem 60. A začína to lagovať. Toto sú vlastne všetci hráči, čo sú v Salzburgu zatiaľ, čo sa nám načítali. Vypnuté semafory, čo ma dosť teší. Myslím, že to nie je nejaké mŕtve mesta. Rus, Ježišmária, natrafili sme na Rusov. Fajne, niekomu sa tu bugol náves. To ešte nevychytali až tak v tej hre. No. Pekne sa nám toto buglo. Ešte, že nie je môj. Nedá sa to spraviť ako v singli, že si to iba odkliknete, musíte v moťaku nacúvať s návesom. Pekne krásne na prvýkrát. Excelentný. Máme si veľkú vzdialenosť, alebo... No čo teď? Čo si dáme? Cenný náklad. Ale nechcel by som, aby sa mi bugol náves. Dúfam, že sa na to nestane. Pozrieme, čo máme stať tam. A že by sme išli ešte ďalej.
pozriem ináč. To farmám toto zase za Soulsúku. Kde bude najväčší pravis? Máme Zurich, či tak sa to číta, ani neviem. Zberiem si to. Ja som to zobral. Skade mám ten náklad brať? Čože? To mám asi brať teda v tejto firme. No jasne. Keď tu mám nejaký e-mail. Banka nám chce pomôcť. 400 000 pôžičku, ale mám 372 000. Netreba. Ne, to je náš náves púknutý. Ne. Tak ten už asi nevezmem. Musíme zrušiť zakázku. Čiže takú vec, že sa poďme vyspať a mohli by nám nabehnúť nové zakázky. Aha, alebo stačilo zrušiť zakázku. Inak ak by si počuli klikanie vyšší, tak tam mám smeroky a radím tým. Mám reálnu automatiku nastavenú. Murchen. No nič. Možno sme to takto vyriešili. No a ešte potrebujem ísť do servisu, pozrieť, či sa nám niečo nové neotvorilo. Nejaké prázdne tam miesto. Som sa aj zlákol, že nie som online, to sú iba traja hráči. Nejaké kreposti, ale nič také, čo by sme fakt využili. Ešte skúsime, či sa nemôžeme pozrieť do predajne. Predajne takú, ale asi nie, keď máme zákazku. Tak to nie, a online. Aby som si mohol zväčšiť garáž v Bratislave. A mohol by som zamestnať zamestnancov nejakých. A ešte spravíme si, že by som, ak by môžem, tak ju zväčším ešte raz. A môžeme ju zväčšiť ešte raz. A teraz by sme to mali mať vlastnú čerpačku.
Takže Bratislava má najväčšiu garáž. Máme 80 000. A to nevadí. Mám pocit, že už natáčame nejakých 25 minút. Máme druhú zákazku, takže si myslím, že za takú hodinku by sme mohli aj nejaké tie 4 ešte dokopy. Uvidíme. No, jak to ťahá. Ty kokos, to je fakt riadne slabý motor. Aby som vedel, ako ho prehnáme trošku, ale... Sír. Dal by si sír, 18 tón. Čo by sme robili s 18 tónami sír? Jasne, asi naozaj nastavím manuál. Mal sa mi nebude chcieť radiť. To je tá druhá vec. No, nastavím si ho. Dúfam, že nebude veľmi počuť cukanie na myši. Tam neutrál. Trošku ma pôjde hore spotreba. Ty kokos, ono to fakt vláze. Aha, ja viem prečo tu máme diaľkové. Naplné. Ani sa mi nezdá, že by sme mali 110 teraz. Mi to skôr príde nejakých 90. Tam sa ten tempo má doplňať. Schválne, čo tu spravil, keď mu podradím?
Toto bude zase dlhá cesta. Ako bude s niekým hrávať, že dvaja, traja hráči, tak vám to prejde rýchlo, keď to budete pozerať. Srupnici. Tu má tiež diaľkové. Som počul, že to vraj zvykne oslopovať tie diaľkové, ale nezdá sa mi. Sa mi hýbe, je to páčka. No, toto nedarí. Trošku nereálne, že tá páčka sa aj vráti. Asi to tak má byť. Tým vôbec čo ma to fakt ako nebaví. No a chcel som natáčať multiplayer, pretože je to zabavnejšie. Kašlem na manuál. Fakt sa mi nechce vidieť. Sakra, som si pomôžem. Poď štartuj. A to sme už tu? Paráda. Zase to naša slavná 40-ka. Ktorú nedodržujeme. Asi mi príde, že asi veľa ľudí už nehráva ten Eurotrack multiplayer. Asi to polovicu ľudí prestalo hrávať. Ja som to hrával, ale kvôli počítaču slabšiemu a lagom som to prestal hrať. 80-200. Tam, kde je obmedzená rýchlosť na 60. Sa snažiť cúvať, hej?
som mohol potiahnuť, aby niekto do mňa nevrazil. Schválne si pozrieme. Asi mu to aj odcukneš za koľko náhodne naparkuje. Aspoň niečo zabavnejšie. Ale viete čo? Ja to spravím takto. Zaparkujem ja. Potom sa budeme na ňu pozerať. Možno, že mu doplneš, ako má naparkovať. Nie každý vie tak dobre parkovať ako ja. Ani to tak nebolo. Ja si dávam akože šlofíka. A teraz to vypadá nádejne. No tak sa pobavíme na ňom. Či zaparkuje do 5 minút. To je asi najväčšia show teraz na tom videu. Prečo nejde čersa? Kto vie, odkedy sa tam trápi s tým návesom? Že by to tam mal? Ja neverím. Otázka, že či mu ho zoberať? Ja neverím, on ten náves zaparkoval. Ty kokos, ten je dobrý. Ale nie lepšia ako ja. Tady to si nevím vypnout jednu zákazku. Čo tu máme ďalej? Zoberáme si traktory. Máme tu aj niečo iné. 11, 4 tony metilačná šachta. To sú už také dlhšie trasy. Frankfurt. Tak skočme do toho, jak sa vraví.
šup cez zóne. Cez pomôvač. Naše traktory nás už čakajú. Škoda, že ešte nemáme majaky na kamióne. Ale na návese je. Je to bliká. Sakra, z tejto firmy sa fakt na chvíľu vychádza. Dobre, ja som za to, že počkáme si, kým tento zaparkuje. A tento sa zaparkuje na prvý šup. No ho tamto spiatočku. Tomu toto ide. Čo to má Scania? Vypadá to na Scania. Alebo toho nového Mercedesa. Asi skôr Mercedes. Myslím si, že to je asi tretia zákazka. Dneska. A teraz to bude tak dlhšie, 400 km. To môžeme vyplniť. No, ďalej. Dosť veľa ľudí je tam. Asi sa polovica bojí, neviem. Asi sa polovica bojí v noci jazdiť, alebo čo? Strašne malo kamionov stretávame. Včera som ich stretal na placi. Ale ma teší, že to natáčam na viac FPS ako v Cindy. Som trošku vyriešil tie lagy, sa mi podarilo mať, mám aj nový program na natáčanie, ale natáčam ešte stále cez Fraps. A neviem čo s tým bolo, ale na Frapse natáčam o 2 FPS som ubral a je to v pohode. Takže tým som to vyriešil. Jedného času to boli aj virtuálne firmy, ja som mal jednu, ale pri aktivite sa to asi zruší. Na to nakašľať, ja natočím nejakých asi 10 častí a Eurotrack ukončíme. A chcel by som potom natáčať asi Hrast, ale mám tam taký problém menší. Ak sa mi ho podarí vyriešiť, tak by som to natáčal, a ak nie, tak to bude zostrihané, pretože v noci, keď sa zotmí, tak mám úplne že tmu. Proste sa to nedá hrať. Nedá sa nastaviť kamera. A na PvP servery svietiť ze žiarovkou je trošku risk.
asi posledná zakázka. Natáčame nejakých 40 minút. Asi si zbehneme natankovať. Ako sme na to s peniazmi? 84 000. A natankovať. Pokúsim sa natankovať za 4 000, čo nám asi nevyjde. Musím sa natankovať za tých 738. A sme to prekročili, nevadí, natankujeme za 1000. Alebo rovno tu. Nádrž je plná. Sakra. Kúknite sa na kľúčik. Pekne sa hýbe. To je tiež dobré, že to spravili. Niekto sa pomaly približuje. Vzdialuje. Že premeraný úsek. Jedna pokuta nás nezabije. Á, 550 pokuta. O, da vidíte toto zakuté. No dobrý. Poďme aspoň tých 100. Pomen. Slúpnite ďalko dolu, ako veľa kamiónov chodí. Ty kokos, ja som sa prihlásil 6165 a on sa prihlásil 1166. Sa prihlásil nedávne. Tiež obdivujem tých ľudí, že 1000 ľudí môže hrať tento Eurotrack a keď si to tak vezme, že 1000 ľudí je na serveri, tak by som čakal, že budeme každú chvíľku stretávať ľudí. A tých ľudí fakt nestretáme. Aha. Vybúral sa? On sa vybúral. A Čech? Škoda, že nám nejde chat. By sme mu aj napísali, či potrebuje pomoc.
Vypadá, že sa asi musí... Čo on robí? Ťažko povedať, či potrebuje pomoc alebo nie. Škoda, že nám nejde ten chat. Ja si vyskúšam reštartovať hru. Takže hneď keď tu budem, tak zase začnem natáčať. Taký menší strih. 3, 2, 1. A sme späť, nemuseli sme ani reštartovať hru. Zistil som, že keď natáčam, tak proste mi nejde chat. Neviem prečo, ale proste nejde, keď natáčam. Takže to je trošku divné, som sa spýtal, že či potrebuje pomoc, ale že vraj nie. Asi mal nejakú prestávku. Že to tak vypadalo, že tam zapadol. A to je tiež trošku blbé, že sa nedá otvoriť chat, keď hráte mulťák a natáčate ho. A skúsiť zajtra pozrieť, alebo ešte dneska, keď prestanem natáčať, či to nie je v nastaveniach nejaká chyba alebo dačo. Ale určite, keď budem hrať s niekým, tak budeme na TeamSpeaku, takže bude to klasika. Ten druhý by mohol teoreticky písať. Konečne 240 km ešte. Asi začína ráno, 3 hodiny. Prejazdili sme celú noc. On odpočil? On odpočil. Dosť možno, že nám aj písal, ale proste neuvidím to, keď mám zapnuté natáčanie a tým pádom mi nejde chat. Tiež pekná krajina, pretože dosť veľakrát potrebujem písať hráčom, ktorí idú oproti, či nie je nejaká kolízia na takých miestach. Alebo ako to vypadá napríklad v tom Rotterdame. Kvôli tomu toto nebudem môcť robiť. Až to bude taká chvíľka prekvapenia. Ma teší, že sme ešte na niekoho nenatrafili v protismere. Keby sme sa s niekým zrazili, tak by to bolo fakt zaujímavé, ako by to dopadlo. Ďalšia pokuta. To už je za 1100 dneska. Stále som v pluse, takže to v pohode. Pri najhoršom si zoberiem 400 000 požičku od banky. Asi si aj budem brať, keď budem môcť kúpiť ten nový ťahač. Mercedes. Som počul, že vraj to nejako bohviako nejde, ale si kúpim tú najlepšiu verziu, že vraj nejaký dlhý. Dali by sme si tam zdvíhacú nápravu. Je to tiež dosť zaujímavé, že ako to vypadá, ako sa pekne dvíha tá náprava. Ty kokos, normálne úľavná tá hra. Keď to hrám sám, tak si aspoň zapnem rádio, ale keď takto natáčam, tak som skúšal natáčať, skúšal som zapnúť rádio a YouTube mi nechcel schváliť video.
že vraj som porušil autorské práva, aj keď neviem, aké keď je to video moje. Tak tam aspoň vyskúšam na budúce nejakú hudbu dať, ale zase keď budem s niekým natáčať, tak to bude zbytočné. A niekedy to fakt lagovalo tak, že keď som išiel takto, tak som mal lagy. A mám 44 ping, čo je dosť dobré. Ten ďalší má ešte 18, takže ja sa mu budem ako zlagovať, ale on neviem. Skladá, že to tam ešte nepíše, že na koľko ide FPS hra. To by ma dosť potešilo, keby som vedel, že na koľko FPS hrám tú hru. Keď som mal zapnutý frames, že som nenatáčal, tak som mal tam nejakých tých 70-60 fps. A hrám to skoro na maximálnej grafike, som si kúsok znižil kvôli tomu, lebo som nevedel, či to bude lagovať, či nie. A tak som si dal len asi kvalitu počasia horšiu a proste vegetáciu. Ale kvalita textúry a takéto veci, kvalita tieňov, to mám všetko na max. Oj, ty sa zrazili! Ja som tiež pán zastavený v strede cesty. Takže uvideli sme aj v havárku v spätnom zrkadle. Ak ste to nevideli, tak si to vráte naspäť. Ten, čo vychádzal z putňu, proste nedal prednosť. Tiež riadna frajerina, ja si pozriem, či tu sú Češi. No, Poliak. Ja sa radšej pohnem. Takže nevideli havárku, no. A pekne sa ťukli. Úplne, že nádherný. Škoda, že nejde teraz včera, aspoň by sme uvideli, ako jeden druhému nadávajú. Týmto zablikáme. Hádam pochopili, že tam niečo je. To stojí. Nie je to Čech? Nie. Pomáham Slovákom a Čechom, ak majú nejaký problém. A ostatných proste kašlem. No koľko nás zostáva kilometrov? 63 km, tak to sme skoro v cieli. Takže to video by malo mať nejakú tú hodinku 10. Rus, to mi netreba ani trúbiť. Tomu kebyže zazvoním. Tomu kebyže zatrúbim, aj zasvietím, bliknem. Ešte neviem čo kebyže spravím, tak stejne to nik nerazí. To je klasika Rusov v tejto hre. Ďalšia pokuta. Nevadí. Aj keď som povedal, že budeme dodržiavať predpisy, ale tak. Keďže sa mám viesť tých 80, ako by som sa mal viesť podľa predpisov. By som ešte nedoviezol ani tú prvú zákazku asi. Nebliká náves? Bliká. Toto ľudí to zaujímavé. Aha, miešačka. Buď je to admin, alebo je to z DLC. Bol asi z DLC. Dobre, kluci. To je trošku. Ja viem, že som sa ti tam vrúbal, ale ja odbočujem. To sme natrafili na pár ľudí.
Čo poviem DLC? Ja nemám žiadne DLC. Možno, že ak kedy budem mať, tak natočím ako jazdím v týchto DLCčkách, takisto ako to. Ale tu DLCčko Banská Bystrica, proste celé Slovensko. Som počul, že ešte aj nejaké iné sú tu DLCčka. Na návesi sú DLCčka. Proste strašne toho veľa. Dá sa povedať, že celá hra je jedno veľké DLC. Dosť je to o ničom, keď si kúpite hru a potom viete, že ešte potrebujete 100 DLCčiek, aby si mali úplnú verziu. Ty koľko to kam do krka hrajú. Čo je 50? Vypadá. Transinet. Kde to mám vlastne vyložiť? Tam. No lepšie mi to ani nemohli dať. Proste úplne, že im vraj ďakujem. Fakt na ho parkuje. Ešte, že sa tu dá takto natočiť. Aspoň netreba cúvať, čo je výhoda. Dúfam, že mi to tak vyjde. Škoda, že to bočné zrkadielko, čo mám na tej jednej strane, nemám aj tu. Takže tak to budem musieť zastúpiť. Súpiš, kúpiš. My sme mohli mať aj ďalší level. No pekne, len tak. Dáme si nejaké hornaviny. Ja som tu teraz spotril, však. To som práve to je jedno. No asi si vezme stadiť aj rovnú náves. Čo tu máme také? Zberiem si dosky. Zoberiem si drevo. Končím nahrávanie, začnem ešte hrať. Možno natočím dneska ešte jedno video. Ako v prípade, ak niekto bude mať čas, že by som s niekým nahral. Sa uvidí. Fú, som sa tako rozbehol. Čo? Akože o toto malé polienko som sa zachytil, hej? Ale ťah ten kamión má akorát trošku nerealita, že by ma také drievko udržalo. Že by trošku pripálili gumy. Dúfam, že som si nepoškodil kamión. 1%, no fasa, môžeme sa aj opraviť. Ešte sa aj rozbijem dneska. Riti. Ešte som vecovať zabudol.
ukázal mapu, že ako mi je najlepšie ísť do mesta. Pretože ono ma naviguje rovno von a toto bude zaujímavá cesta. Normálne rozmýšľam, že to asi natočím. Do Kiel. Do Kiel. A musím ísť do servisu. No, asi to bude dlhšie video. Tak to vypadá. Už natáčame hodinu. Ale toto bude fakt zaujímavá cesta, kde nepôjdeme po diaľnici. Nevadí. Keď prídu dobré zasielky, treba ich vybrať. A zvlášť po takej ceste, ako pôjdeme. 5 hodín na nej do semafory. Sa mi zdá, že ich zapínajú o 5 asi. Lebo tá server ich zapína o 5. Toriti! Ale som našťastie nepoškodil. A budú tam asi nejaké minusové body. Sa dosť ponáhľam, aby sme stihli tú zelenú. Teda zelenú. Buď zelenú, alebo vypnuté semafory. Tak toto určite nie je v predpisoch, ale... Scania. Slovák? On je Slovák? On má moju značku? To fakt? Dúfam, že to je len nejaký bug. Jemu hrabe. Kokos, on má moju značku? Hajzlík jeden. A určite to je nejaký bug. Ešte na traku by sme mali mať svoju značku. Jasné, BL999, BL. A som zvedavý, či ich už vidno normálne klasické FR. Máme nejaký nový motor? Yes. Máme nový motor. Až na to, že je taký istý. Budeme dúfať, že bude sa lepšie rozbiehať. Naše senka by tiež mohli dať niečo, aby sa dalo meniť. V módoch sa to dá, ale tu v móde ako je to teoreticky nevyužitá kolónka. Nemáme nič nové. Stále toto. A ono mi tu teraz vyzlo. Tu máme niečo nové. Tak to vypadá dosť divne, ale keď si dám toto, tak by som mal na teoreticky tie okná. Tu sú nejaké tie podpakovky. Nechám si tieto svetlá. Trošku si porobíme kamión a pôjdeme. Prečo mi sa tieto páčia viac. A v móde ako by som tam dal ešte úplne niečo iné. Dobre. Žltá svetielka dopredu a nech. Je to jedno. No jo. Tak konečne už ten náš kamión nejako vypadá. Máme ešte niečo? Nastriekali. Ja
Teraz si ho nastriekam podľa seba. Nastriekam si ho tak, ako som ho mal v multiplayeri. Tento odlozek ani neviem na čo je. Aha. Máme pekný modrý kamión. Nový, skoro. A začína nám pršať. Našťastie, radšej dnes to použijeme. Pekne krásne nám to svieti. Prečo mi príde, že keď zapalím tie svetlá, svietia okrúhle však? Akože budem to brať, že trošku bug hry. To som si tam rovno tej okrúhle mohol dať. Ukážeme sa aj stierače. Majú dve polohy. To je druhá poloha. Vypnuté. Prvá poloha. Tiež sa mi hýbe aj páčka. Fantastikus. Dobre, dobre. Stíham ešte aj vypnuté semafory. Kade ma to ťaha? Preboha. Jedno, pôjdeme kúsok po diaľnici. Na maximálnej grafike až tak nevypadá to počasie, až tak tie kvapky, ale je to zhoršenou kvalitou toho počasia. Niekedy som si to zvykol vypínať, ale sa mi zdá, že to vždycky prší okolo v tom istom čase. Čo trošku nedomyslím, mohlo by pršať aj cez deň, napríklad v noci nejaké búrky. A tu v kuse prší okolo tej 5:30. Mi príde, že ide lepšie tento motor. Ten mal dobrý lak. Kilometrov. Moc sa mi to nechce v takom počasí jazdiť, ale je to tak, ako to má byť. Sakra. Odbáčam. Ty kokos, ono to nebrzdí. Trošku nedal pozor na GPS-ku a som si nevšimol, že odbáčam. Nevadí. Poškodili sme sa? Ani nie.
to je posledná zásielka dneska. Som sa nevedel z akého boha. Poďme proti smere, čo to dá. Nejakú pokutu. Niekto bude rád, keď pôjde. By sa nám rozsypalo drevo. A v tomto sú lepšie tieto cestičky, že každú chvíľku niekde odbačate. No byť ďaleko. Tak ani nie až tak ďaleko. Stíhali v pohode. Hodí sa tá modrá tomu kamionu. Väčšinou na takýchto cestičkách vidno nejaký kamión prevrátený. Že väčšinou hráči sa takýmto cestičkám vyhýbajú. No poďme. Do kopca sa mu nejak nechce. Som si to chcel vypnúť, trošku som zobral stĺpik. Môže zase zapnúť, aby som vedel, či som sa tam poškodil. Sakra, poškodili sme náraz. Takto. Mám GPS-ku v kabíne, takže chcem používať tu len. Na nej nevidím, koľko kilometrov mi treba ešte do cieľa. Teraz som si opravil kamión a už som si na ňom maškral lak. No rozbehni sa. Zďaleka to nevypadá, že by som tam kamión chcel prevrátiť. Kým sa neprevrátim, tak idem pomaly. No konečne sa to kúsok rozbehlo. Ježišmarja, toto fakt? No do fakt. Sorry kluci, ale za ne sa fakt blízť nebudem, kým sa mi to už konečne rozbehlo. Dúfam, že sa nevybúrali. Čo trúbíš? To sú naše podtlakovky. Tak s týmto budeme trúbiť. Do nich niečo ide oproti. Ja to už vidím, že sa niekde vybúram. Skoro. Som povedal, kým sa neprevrátim, idem pomaly. Alebo mali sme na malo teraz. Ešte, že to Volvo tak drží. Alebo so Scaniou by som sa už prevrátil. Scania bola ako tehla na ceste.
Chudák s takou trúbou. Ja mám tiež takú, ale budeme trúbiť spod tlachovkou. Tak. Tak na nám za prednosť? Žiadny. Akože fakt kvalitne letím na tejto ceste. A tlačí nás čas. Každý vie ako to je, keď ho tlačí čas. A keď si myslím, že to stierač, aj kebyže mám vypnúť, tak budem vidieť takisto stále s tou horšou kvalitou počasia. Ani by som nepovedal, že vidím horšie. Ale zapneme si ich, keď prší. Dúfam, že tak ja zase nezabudneme odbočiť. Ale ma teší, že sme tam predišli tie halárke. A keď si myslím, bolo by to zaujímavé, keby sme tak narazili do seba. Však by som si zatvolal odťahovku, opravil by som si kamión. Kašľal by som na náves, ale na strane druhej som chcel, aby ste videli túto cestu. A to ešte takých lepších. A včera, čo som išiel cez Sempertini, tak tam to bolo fakt také, že som neletel ako teraz. Tam som išiel maximálne tých 80. Tam sa proste ani rýchlejšie nedalo ísť. Máte že tu kamión žiadny není. Čak podľa tohto sa dá dobre zistiť, či ide dačo oproti vám, či nie. Ja sa to vypnem. Sme predsa v simulátore. I tie zrkadlo by som právo nemal mať, ak to chcem hrať úplne ako simulátor, ale komu sa chce v kuse takto hľadať do zrkadla. Nikomu by sa nechcelo. Nejaká dlhá tá cesta. Možno aspoň v polovici. 237 km. Okolo 400 sa mi zdá, že tam bolo. Tak ešte zhruba takisto dlho ako od začiatku ideme. Na tejto ceste to ide dlhšie, no. A keď si sa po nej letím, nejdem tak ako by som mal ísť. Aspoň tých 100. Proste si kamión nechce zrýchliť. No, aspoň že dole kopcom. Aspoň to zrýchli. Tankovať teraz určite nejdem, keď som tak rozbehnutý. Máme zase plnú nádrž aj tak. Už sme dávno nestretli, že ani kamión. Teraz sme stretli tých pár a
prešli za 100 km, čo sme žiadne nevideli. Začudujem, že mi to ešte nedalo pokutu za plnú čiaru. Mám proste široký kamión, musím využívať obidva pruhy. Mám pocit, že asi budeme odbáčať, že bude nejaká križovatka. Alebo most. No jasné. Vypadá to, že teraz zase pôjdeme na diaľnicu. Začína sa to kúsok zasekávať. Výhoda na reálnej automatike je, že si môžete pekne vyradiť sakra lagy. Čo to je nejaká kopne, to je nejako veľa kamionov. Že tu si môžete pekne vyradiť. Sakra sa mafoval. Môžete dojsť na neutrále. Pričom keď máte sekvenčnú alebo reálnu automatiku, čo je mimo, tak no to proste nejde. Sakra. Chlapec sa nedobrzdil. Možno, že aj dostal pokutu za rýchlosť. Mám za rýchlosť, za červenú. Proste lagy sú kvôli tomu, že dosť veľa hráčov je na jednej kope. Wow. Proste. To riti. Teraz s tými lagmi, už sme tam narazili, sa mi tu kúsok laglo. Teraz zase. Hrou to určite není, pretože singláž mi ide úplne bez lagov. Je to serverom, že je tu strašne veľa ľudí na kope. Také to tak nevypadá, ale... To som zvedavý, čo bude v Rotterdame, keď tam je aj zo 50 hráčov. Bude fakt, že úžas. Máme nejakú polhodinku ešte, aby som to dohral. Aby som počul natáčanie. Schválne koľko kilometrov máme. 103. Na to stihnem. Už natáčam nejakých 90 minút. Keby sa niekto čudoval, skadiaľ to viem, tak mám zapnuté stopky, aby som vedel, že koľko asi natáčam. No, že stopky som zapnul neskôr. A mi na ne ukazuje teraz čas 87 minút. Toto fakt bude dobré dlhé video. Na tých 100 km už fakt není veľa. My skoro tam, my skoro v cieli.
vyšlo aj slniečko. No proste pekný ten náš kamión. Modrá je top. Paroskop s tým určite bude so mnou súhlasiť. My sme sa normálne rozbehli. To je asi náhoda. Najlepšie bude, keď za chvíľku budem musieť brzdiť. Ešte stále rovno? Tak nie na tejto. Takže na tejto. Už si nepamätám tú mapu. To, že single, že som spravil asi nejaké tie dve videá a tam som tu prestal hrať. A začal som natáčať teraz multiplayer vlastne pokračovanie, toto je vlastne tretí diel. Žiadna nová séria, pokračujeme. Tu začína byť nejaké viacej kamiónov, takže asi budeme jazdiť tento stred mapy. No tu by sme už mali dole z diaľnice. No tak, oni nám tu zužia pruhy teraz. Sakra, tu by som to... v pohode dorazili. Že by som poriak zdravil. Fú, sme to stihli len tak. Na oranžovú. Čo ma dosť dobre teší, že nemusíme tam zase čakať. Za chvíľku by nám to malo obmedziť rýchlosť na 60. Presne zaraz. Viacej ako 60 z toho nevytiahnem. Zastali sme presne na čiare. Ha. Sú proste dobrý. Poliak parkuje. Kde to vlastne vypadá? Dobre. Strašne veľa hráčov nevie parkovať v tejto hre. Celkom zaujímavé mesto. Že panda. Takže toto je ten nový Mercedes, čo som spomínal. Toto je asi to dlhšia séria. Vypadá to tak. Ten si kúpime. Možno už budem mať kúpený v ďalšom videu.
Ťažko povedať. Nechcem rádio. Dobrá práca. No. Pokuta za náves, že sme ho poškodili kúsok. Teraz si to odstavím do servisu. Opravíme si trak. No a teraz sa ideme pozrieť to, čo som chcel pozrieť vtedy, len sme mali zasielku. Mercedes. Ak ho môžeme kúpiť, tak by to bolo fajn. Môžeme kúpiť tento krátky. Že to mi nevyhovuje. Ja chcem ten dlhý. To je asi takýto. Ten dlhý. Toto je asi ten. To je ten najdlhší, čo sa dá kúpiť. Tento. To je 16. level, no. Vlastne konfiguráciu môžeme dať. Dáme sa tu na tomto, že ako to vypadá znútra. Takže nie je naplní žiadne. No to tu žiadne nové není. Volant a podobné veci. A vypadá to celkom zaujímavo. Znova je to krajšie. Samozrejme, že ja si kúpim v tom 16. leveli. Ten lepší, výkonnejší. A tu je v dreve ešte. Určite s touto prístrelkou. Takto to vypadá krajšie určite ako takto. No, Mercedes, čo má nové Mercedes? Určite si na tento zahnutý. Svetla do šikma. Vypadá to dobre, tam pôjde podtlakovka. Alebo majak, uvidíme, čo sa to bude dať. No okej. Takže nás čaká dlhá práca. Dlhá cesta, kým sa tam dostaneme k tomuto. Tento je tiež krátky, ale má už nejaké výhody. Že už je vyšší a tento je síce nižší, ale má dve nápravy, čo ja potrebujem a chcem tam biehaciu nápravu. Ja sa s vami lúčim pri tomto videu, určite ešte natočíme ďalšie. Tak zatiaľ sa majte, zdraví vás Anonymous.